by bolo dobre využiť túto príležitosť práve tým smerom, že by sme mohli mať dôverný, intimný rozhovor o tom, čo znamená viera v dnešnom živote a ako to je s vierou na Slovensku. Tešíme sa na debatu, slovo má Dominik. Ahojte. No, tak dnešný festival, teda tento festival je, že o Bohu, vesmíre, živote a vôbec, čo je približne téma dnešného večera. Dovolte mi našich hostí privítať, vidím sestra Hermana, Hermana Matláková, pochádza z Ružomberku, študovala teológiu a slovenčinu, učila na základných školách a je členkou kongregácie milosrdných sestier svätého Vincenta, čo v normálnej reči sú satmárky. A momentálne zodpovedá za vzťah s médiami v rámci roku zasveteného života. A teda má ocenenie, že je to najčítanejšia slovenská blogujúca reholnička. Je zatiaľ jediná, ale tak ďakujeme. Po mojej návyky sedí Samo Marec. Samo Marec je najčítanejší Samo Marec na Slovensku. Bloguje o niečo kratšie ako cez Hermana, ale s o to väčšou kadenciou. Pochádza Tatier, ale teda už sa úspešne integroval do slovenskej spoločnosti a pracuje v Bratislave. Pracuje ako copywriter pre jednu reklamnú agentúru. Ktorá sídli tu naproti rovno cez cestu. A už tak nepracujem. Som tam pohodl. No a tak. Takže na úvod asi toľko odo mňa. Bude to prebiehať asi tak, že keďže ste meškali, tak už máme iba 80 minút. Asi taký, že 40 až 45 sa bude Hermana to sa rozprávať, ja už to zdám nejakú nemiestnú poznámku a potom bude priestor na vaše otázky. No a na úvod teda si údajne každý z nich pripravil nejakú reč, ktorou sa pokusí odpovedať na otázku, či sme na Slovensku normálne. Takže nech sa páči. Dokonca reč som si údajne pripravil. Ja som mal chvíľu časy tak zhrnúť to, čo by som bol rád, keby z mojej strany v tejto diskusii dnes zaznelo. Aj keď tá téma je naozaj taká široká, že to zvádza ku takému očakávaniu, že to zaznie nejaké pravdy veľké alebo nejaké veľké poznania. Z mojej strany pravdepodobne nie, keď tak maximálne môj názor. Ale v prvom rade teda vám prajem dobrý večer. Vypadá, že dobrý večer. Ďakujem za pozvanie a teším sa na túto diskusiu. No, raz, dobre. Či sme na Slovensku normálni? No, tak v našich vlastných očiach určite normálni sme, pretože ak by sme neboli, tak asi by sme si to zorganizovali nejako inak a potom by sme si zase mysleli, že je to normálne. Ale podľa mňa je dôležité nejak si položiť otázku, že v akom kontexte sa asi na to pozeráme. Tak sa na to pozeráme v nejakom takom, že spoločenskom kontexte, že ako by sme chceli, aby vyzerala spoločnosť. No, ono to asi bude tak, že ja keď som ešte pred nejakými dvoma rokmi tu mal českých kolegov, ktorí prišli z Prahy do Bratislavy, tak samozrejme ten nejaký kultúrny rozdiel veľký nie je, ale on napriek tomu existuje. A oni veľmi často hovorili, že akože to Slovensko je také mierne líznuté nejakým Balkánom. Čo môže mať nejaké dobré konotácie, ale väčšinou to má asi tie horšie. A my tu v tom vyšegrádskom priestore, v ktorom žijeme, si často hovoríme, že to je taká tá demokracia toho karpatského typu, čo má teda tiež skôr také negatívne významy. Čo teda asi nie je úplne ideálny stav. Hej? Môžeme sa sporiť o tom, že kde vidíme to Slovensko nejak v budúcnosti. Ja za seba by som asi bol radšej, keby sme sa približovali viac smerom na západ a tej anglosaskej kultúre. To sa nám nie je úplne tak darí, ako som si ja predstavoval, ale na druhej strane netreba zabudnúť na to, že za tých 25 rokov plus minus od revolúcie alebo od samostatnosti toho Slovensko stihlo fakt veľa. Čo sa týka aj ekonomického vývinu, aj spoločenského, a ja si myslím, že aj v tej politike, aj keď to je také teraz, že omielané, že aké to je zle, nie je to až také zle. Myslím si, že sme v podstate vyťažili z toho času to, čo sa asi dalo.
dalo by sa lepšie, ale je to celkom v poriadku. No, tak ide o mentalitu nejakú Slováku, o tom sa ešte budeme rozprávať, o tom vlastne bude debata. A myslím si, že určite nejako posudzovať, generalizovať sa rozhodne nedá. Slovenska je veľmi, veľmi rôznorodá krajina a asi nejako zhrnúť do dvoch vecí to úplne zrúfne. Ale ja to zhrniem do jednej vety, na čo akože zbytočne. Ono je to asi tak, že ak by mi na tom Slovensku zásadne niečo vadilo, alebo ak by to teda nebola krajina, ktorá mi zo všetkých krajín vyhovuje najviac, tak by som tu asi nežil. Asi by som hľadal nejaké spôsoby, ako žiť inde. Môžem to porovnávať, lebo žil som teda aj v Británii, som v Polsku som bol na štipendiu, čiže mám taký normálne pomerne, no povedzme, že slušný rozhľad o tom, ako to vyzerá v iných krajinách, a mne to Slovensko nakoniec vyšlo úplne najlepšie, lebo to človek zoberie do úvahy aj akože nejaké profesné možnosti, potom nejaké akože ako mu to tu spoločenský vyhovuje, potom rodina, no a keď sa to zráta a počiatne, tak mne to vyšlo takto. Čiže potom to s tým Slovenskom asi nebude zlá. Toľko môj prejav. Tak aj mám čosi pripravené, tak trošku opravím. Dominika, nie som jediná reálna sestra na Slovensku, ktorá bloguje, sú tri. Asi, čo je jediný rozdiel, ja fungujem vo svetskom denníku a ostatné sú na kresťanských portáloch. Takže asi to je taký jediný rozdiel. Ja už blogujem teda 10 rokov, 8. marca tomu bolo 10 rokov, ja som stále nechápala, že prečo ma pozval ten pán prezident, a to asi kvôli tomu to bolo výročie. No, čo sa týkalo, že ako som ja začínala blogovať, tak vtedy blogovalo asi 100 ľudí na Slovensku a bolo to niečo také, že čudné. Že to sú nejakí narcisi určite, ktorí sa chcú nejakým spôsobom prejaviť. No a ja som sa k tomu dostávala úplne takým atypickým spôsobom, že mne chalani z redakcie pripravili všetko od profilu po všetko, proste ja som zapla počítač a ťukla aj heslo mi, dokonca vymysleli všetko úplne. A ja ako technický antitalent, tak som iba zapla presne podľa návodu, čo mám kde stlačiť a podobne a začala som písať článok. Takže takýmto spôsobom to bolo pre mňa pripravené. A ešte, prečo to bolo tak pre mňa pripravené, tak to bolo kvôli tomu, že ja som pripravovala vedecko-vedecký pár k sviatosti manželstva, no a jeden z tých, ona a on, ona bola moja kolegyňa v škole a on práve pracoval tu v Bratislave a robil, no ako, ja to neviem teda nazývať tými technickými smermi proste, robil stránku webovú pre tú redakciu. On vlastne aj vymyslel ten systém blogov, aký dnes funguje v tej redakcii. Takže takýmto spôsobom som sa ja k tomu dostala a začala som písať. A písala som len to, čo aj ja dnes to tam mám napísané, že to, čo mi drpne do nosa. No a to sú tie veci, ktoré bežne stretávate. Viete, do nosa vám drpne, čo ja viem, to nie je ako u popolušky, že tri oriešky, zrazu to tak čosi cinkne a ide to. A zrazu, že sladké pení, tak to tak nie je. Ale človek, ak má dobre otvorené oči, stretne kadekoho a kadečo. A to je veľmi dôležité si uvedomiť. Či sme na Slovensku normálni, to je tá naša vlastne taká úvodná téma. Ja si hovorím, že my sme normálni, len trošičku nevychovaní. Ja som vďaka Pánu Bohu v reholnej komunite som bola natoľko flexibilná, že keď provinciálna povedala, že nemá kto ísť, kto by išiel, ja som sa vždy prihlásila. Všetky sestry si ušťukali na čelo. Ja som za 20 rokov, čo som v reholi, prešla 10 reholných komunít. Čiže od východu na západ a späť, teraz som zase na západe. A to som pred rokom a pol bola v Pavlovciach nad Uhom, čo je 13 km od ukrajinských hraníc. Čiže strašné rozdiely. My na Slovensku, možno tak ako Samo povedal, že my sme tak strašne rozdielni, že my sa nerozumieme sami v sebe. Že ťažko je to nejako nám povedať, že kto sme, čo sme. Viete, tak ako keď sa rozprávate s nejakým meteorológom a on vám povie, že na Slovensku sa nedá určiť počasie. To neexistuje. To naozaj môže mať každá televízia, každé správy môžu mať iné počasie a všetci trafia len určitú časť, lebo každý kopec, každá dolina, všetko je iné. A takisto je to presne aj s nami Slovákmi.
každá dolina, každý ten kopec, ktorý predelí, to je ohromné množstvo dialektov, ohromné množstvo povah, ktoré nedokážeme absorbovať. Viete, keby sme boli taká rovinatá krajina, ako sú Poliaci, ktorí majú chudáci Tatry iba s nami, tak oni sú takí viacej jednoliatí. Ale my sme naozaj každá tá dedinka, dolinka, to je úplne iné. To je úplne o čomsi inom. Takže nehovorím, že sme zlí alebo nenormálni na Slovensku, len hovorím kúsok nevychovaný. Nevychovaný v tom, že to, čo vyžadujeme, aby bolo v dome, kde žijeme, aby bolo v poriadku, to isté nevyžadujeme už, aby to bolo v poriadku v mojej dedine, v mojom meste a už vôbec to nevyžadujeme v štáte. Ja mám poriadok a ostatné ma nejak nerozčuje. Čiže nenaučili sme sa takej zodpovednosti voči všetkému. Ale to nie je nenormálnosť. To je len taká určitá taká gaučová pohoda, viete, že ešte nič nás nevytrhlo tak silno, aby sme sa z toho gauča dostali na Slovensku. Ale ono to treba, akože má to aj pozitíva. Treba sa na to pozrieť aj z tej pozitívnej stránky. Tým, že na Slovensku naozaj veľmi veľa vecí nefunguje. Ono to z časti fakt vyplýva asi aj z toho, že máme takú tú krátku nejakú, akože jednak samostatnú, jednak demokratickú skúsenosť. Nevieme veľmi teraz tým, čo nám dali do rúk, učíme sa. Ale veľmi veľa vecí nefunguje a to je výborné, lebo je strašne jednoduché tu čokoľvek spraviť. Lebo v zásade, hoci čo vás napadne, tak ešte to neexistuje. A tým pádom, akože každý nejaký trošku lepší nápad má šancu sa presadiť. A konkrétne ja mám napríklad pocit, že za posledné 4, možno za posledných 5 rokov veľmi sa rozvinula nejaká taká komunita ľudí, ktorí popri tom, že teda majú nejakú prácu, ktorú robia, tak začínajú byť nejakým spôsobom hľadieť aj do toho svojho bezprostredného okolia, neviem, predstavíme si to ako susedstvo alebo nejako takto, že trošku to vzniká, aj keď bojím sa samozrejme, že je to vec, ktorá je obmedzená na Bratislavu, ale no, ono to niekde začať musí a je naozaj ideálna doba na to, aby sa človek chytil proste, aby zistil, že čo ho baví, toto ma baví a toto ja proste idem robiť a ono je veľmi pravdepodobné, že to vyjde, lebo to si kľudne môžete zobrať mňa ako príklad. Ja keď som zase začal blogovať, to je 7 rokov, čo je porovnaný s tebou menej, ale akože výrazne obidvaja prežívame dlhšie ako je nejaká priemerná životnosť blogera. Ja keď som začal blogovať, nemal som absolútne predstavu o tom, že čo to je, ako to je, ako to funguje, kto to bude čítať, ale bol som absolútne presvedčený o tom, že napíšem prvý článok a všetci budú hotoví, pretože na scénu vstupí Samomarec so svojimi absolútne originálnymi názormi, ktoré vie vynikajúco podať a stane sa niečo veľmi. A nestalo sa absolútne nič, ani po druhom, ani po piatom, ani po 30. článku. Trvalo možno 2 roky, kým nejak si niekto všimol, že možno píšem trochu lepšie. A ja to teraz mám ako výstrahu svoj úplne prvý článok, lebo potom tak časom to človek premazáva, hej, to sa aj tak sa tak hanbí trošku za tie staré články. Ale ten úplne prvý ja tam stále nechávam. A keď občas idem rozprávať študentom o tom, hej, že ako nejak blogovať, ako zistiť, že či dobre, že či zlá, ako sa to naučiť, tak idem robiť takú vec, že ja akože si zoberiem telefón, tam im poviem, že počúvate, že dneska som akože našiel takýto článok na blogu, ja vám ho prečítam, vy mi poviete, že čo si o ňom myslíte. A ja im prečítam ten svoj prvý článok a oni ho strhajú, absolútne ho strhajú, lebo majú úplnú pravdu, lebo je hrozný. Po všetkých stránkach je katastrofálne, oni ho strhajú, aj to pevno vidíte, moji milí dámy. A toto je prvá vec, ktorú ja som mal tú nesmiernú odvahu uverejniť na tom internete. A napriek tomu tu teraz pred vami stojím a rozprávam vám nejaké akože múdre veci, tak to berte tak, že naozaj sa netreba vzdávať. A ak máte pocit, že niečo viete, tak sa proste do toho pustíte. A ak to veľmi dlho nebude vychádzať, tak pravdepodobne na to nemáte, ale ak práskom ste to skúsili. A toto je na Slovensku výborné, že toto sa naozaj teraz dá. Ja som mala presne opačnú skúsenosť. Ja som sa prvý článok, ktorý som vydala, tak čítalo 3500 ľudí. A ja som sa strašne bála, ja keď som to povedala svojmu spovedníkovi, tak ten hovorí, ja mám v kostole 500 ľudí, ja napíšem jeden článok.
to normálne akože taká závisť bola trošku. Ale ja som si zase hovorila, že viete, tak ako vidíte, kedy si dievčatá videli chlapa v uniforme, krásneho vojaka, každá sa za ním otočila, tak takisto to je aj v tej blogovej sfére, že á, reholná sestra píše. Tak ako vznikli dva tábory, ktoré ma čítajú a veľmi radi ma čítajú. Prví tí, ktorí ma chcú zdúpať pod čiernou zem a druhý tí, ktorí nedajú dopustiť na sestričku. Takže ja sa vždy teším na tie reakcie, lebo to sú, oni sa potom bijú tie dva tábory tak medzi sebou a ja sa tak ako lavírujem medzi tým, že čo sa mi viacej páči. A, ale snažím sa tie diskusie nečítať. Ale dobre som sa zabavila pred niekoľkými týždňami, keď prišiel za mnou jeden biskup z Ríma, a mi hovorí, že čítam články tvoje. Ja hovorím, že to už nemáte čo robiť v tom Vatikáne. Ale nebolo to ako v takom zlom, skôr v takom, že bolo to pre mňa prekvapujúce, že si nájde niekto taký čas a chce sa pozrieť na taký článok. Ale je to veľmi jednoduché, lebo keď človek píše nejako originálne, čo tiež nie je ťažké, tak on si to potom ľudia začne všímať a oslovujú ho ľudia, ktorí možno by to čakal, ale takí, ktorí by to nečakal z rôznych nejakých sfér života. Takže my, keďže tu sedíme, tak máme potvrdené, že to robíme dobre, tak sa netreba potom čudovať, že si to takto ľudia všímajú. A naozaj úplne najrôznejšie, mne napríklad profesorka, ktorá sa postarala o to, že ma vyhodili z vysokej školy, tak mi asi o 7 rokov neskôr potom napísala, že aká je nesmierna škoda, že niekedy ten pedagóg neobjaví ten talent svojho študenta. Ja som z toho taká čoška, že sa z toho nenájem. Ale potom som tam bol na tej fakulte prednášať, tak to bola taká drobná satisfakcia. No Hermana, ja to skladám, môj prvý článok čítalo 4,5 tisíca ľudí, potom to už bolo horšie. No, ale pred 10 rokmi, koľko dočnosti malo internet? Áno. To je skoro, aký si sa do parlamentu dostal. No, čo teba tak zvíhalo zo stoličky? Že si sa oštaroval teda na tom cudzom internete, na zvláštnom niečom, čo sa volá blog, tak čo teba tak definitívne postavilo zo stoličky? Že si povedal, že tak musím o tom teda celému svetu vedieť? Mňa nič nikdy nepostavilo zo stoličky, ja mám nízky tlak, takže keď sa mi zdvihne na 90, tak je to akože v pohode. Takže ak to niečo takáva počas dňa, tak akože už ma nič viacej nevie zdvihnúť. Pre mňa to boli zážitky s deťmi zo školy. O tom som písala najviac, lebo decká sú pravdivé a niekedy položia tú otázku, ktorú sa hanbia položiť dospelí. Zásadná otázka, prídete medzi dospelých ľudí, tak ženy tak na vás pekne pozerajú a tak, ale dieťa nemá problém sa spýtať, že a vy sa nemalujete? A možno mnohé z vás sa to chceli spýtať, ale neopýtate sa, ako sa hanbíte. Ale to dieťa nemá problém. A práve tieto otázočky, ktoré ma niekedy vyprovokovali, že tí dospelí si to tiež myslia, len to dieťa to povie, to je tá klasická Andersenová rozprávka, že kráľ je nahý, to dieťa to pomenuje. Tak toto boli veci, ktoré vtedy som si povedala, že o tom to treba napísať. Že to dieťa sa to pýtalo, a keď už to nebolo prvé dieťa, ale druhé, tretie, v tej škole, kde som práve bola, tak vtedy som si povedala, už o tom treba napísať. Niečo sa deje, hej? Dieťa sa nepýta len tak, pre nič sa nič, niečo sa deje. A neboli to teda otázky na mňa, boli to otázky o viere, otázky o Bohu, o cirkvi. Deti sú veľmi pozorné o tom, čo im rozprávate. Ja vám poviem taký príklad, však to viete, že som bola u prezidenta, to bolo tiež omylom, hej. Ako ja všetko hovorím, že v mojom živote to bolo omylom, ale zároveň hovorím, že to bolo Božie riadenie. Rozprávala som o tom s mojou sestrou cez telefón. A sestra mi hovorí, že OK, budeme na teba myslieť, aby to dobre dopadlo. A vieš, a tak akože v pohodičke. A tá moja dieťa, 6-ročná, viete, také radary, to poznáte, nie? A sestra zložila telefón a hovorí jej, Dorotka, tvoja teta nám volala kvôli tomu, že nie, aby sme o tom všetkým rozprávali, ale kvôli tomu, že aby sme na ňu mysleli. Rozumieš? Áno. Zajtra v škôlke nebudeme o tom rozprávať. Nie. Sestra na druhý deň prišla do škôlky a pýta sa, iba otvorila dvere a v tom výkrik.
tej neterky, že mami, však je to pravda, že naša jaja ide k prezidentovi na kávičku. Sestra mi hovorí, že zomrela jej krv. Odpovedala samozrejme pani učiteľke, že áno, ide, deti, že áno, ide. A teraz prišli domov, sestra hovorí, že musím si tú kávu navariť, lebo by som ju spucovala hneď a zaraz. No, tak uvarila kávu a hovorí, poď sem. No, o čom sme sa včera my dve rozprávali, že čo v škôlke nepovieš? Na to je, tá malá sa odula, sestra hovorí, strašne sa odula, nahnevaná na mňa. Ešte si tak dala trochu bok a hovorí, mami, učili sme sa hymnu, učili sme sa, akú máme vlajku, učili sme sa štátny znak, no nepovedz to. Viete, a to je ten moment, kedy dieťa je o mnoho úprimnejšie, ako by sme chceli. Ale má pravdu. Ne? A vtedy treba písať. Keď vám to, takéto dieťa položí otázku. Ja? No poďte povedať, že teda tie staré články, keď si ešte písal o zaujímavých veciach, tak boli také, že si tak aj ripol tam vedľa do jedného, do druhého, o modrom z neba napísal, o dievčatí v bile, a že teda už iba o hokej. No, to je nejak strašná vec, ja som s tým absolútne nespokojný, že úplná väčšina ľudí si mal automaticky spojiť s článkom o modrom z neba, to je katastrofa, je to hrozný článok, nie som vôbec z toho šťastný, pretože napísať niečo podobné je takisto to je veľmi jednoduché a ten konkrétny článok som napísal asi za pol hodiny. Pravda je, že pri tom sledovaní modrom z neba som musel byť fľašu vína. Ale potom akože to, ak človek tie podnety nazbiera, takže akože to ani nie je napísanie, je to v takom konkrétnom príklade toho modrého z neba alebo akéhokoľvek článku, kde chcete niekoho strhať, tak to je skôr také vyplutie na ten papier. No a prečítalo si to asi 200 tisíc ľudí, je to zlé, lebo ja som napísal o mnoho lepšie, hodnotnejšie, prínosnejšie články, ktoré naozaj niekomu niečo dajú. Článok o tom, že modré z neba je na nič, nedá nikomu absolútne nič. Ale to tak človek dospieva. Respektíve si možno uvedomí, akože, že čo, veď v zásade je úplne jedno, koľko ľudí si to prečíta. Je jedno, mne a ty si spomínala, sa snažíš diskusie vyčítať, mne je jedno, kto so mnou súhlasí a nesúhlasí, a to nepíšem kvôli nejakému všeobecnému súhlasu, alebo teda nesúhlasu. Ja to píšem preto, lebo jednak ma to baví a občas si myslím, že mám za čo zaujímavé povedať a je to hlavne v tých úplne špecifických situáciách, ako keď napríklad ja veľmi rád cestujem na dovolenku do takých neúplne tradičných destinácií. Boli sme pred, ja neviem, troma roky na vynikajúcom takom roadtripe po celom Balkáne alebo minulý rok sme boli v Rumunsku. A to sú miesta, ktoré bežne slovenský turista asi tam nepôjde a neprejde ich. A má o nich predstavu, tak je veľmi hmlistá. Mesiac som bol napríklad v Kosove, no nikto nebol v Kosove, ale to tam nie je prečo ísť. Ale keď odtiaľ človek píše a píše skúsenosti z prvej ruky a vie, že tam niečo zažil a vie to nejako podať, tak to sú tie zaujímavé veci. No. A ja tak som časom vlastne prišiel na to, že akože vyjadriť sa občas na spoločenskú tému je fajn, keď človek môže tak vyvolať nejakú celospoločenskú, alebo vlastne malú spoločenskú diskusiu, to je tiež fajn, ale v podstate by malo byť to, čo ho baví. Takže ja píšem vlastne tak, ako sa mi chce. Ale áno, píšem do toho denníka pravidelné články každý týždeň o športe, aj to z jediného dôvodu. Ja mu veľmi, ja tomu športu nerozumím až tak, to si netreba myslieť. Ale myslím si, že tá úroveň toho, ako sa o športe na Slovensku informuje, je katastrofálna, lebo je to okresané na to, že ako sme hrali a vyhrali sme, alebo sme hrali dobre a prehrali sme, alebo sme hrali zle a to je koniec a výsledky, hej, a nič viac. A pritom napríklad v športe tam je tiež obrovská pridaná hodnota, tam je množstvo príbehov, ktoré sa dajú zaujímavú podať aj pre ľudí, ktorí šport absolútne nesledujú. To je v podstate záležitosť spracovania, hej, tak ako je, ja neviem, červená čiapočka, nejaký príbeh, tak akože aj to, že David Beckham si zvonil nohu, je nejaký príbeh. A iba to treba akože nejako prerozprávať. No tak to teraz tak raz za týždeň robím a rozšírim ľuďom horizonty. No, ja som posledných 20 minút teda rozmýšľal, že ako urobiť mostíku téme dnešného večera. Nevymyslel som, tak urobíme taký, že radikálny skok. Vy a viera. To bol skok, 180 stupňov teraz.
tá prvá otázka sa teda znie, že či je ku tej vašej viere potrebná cirkev, to na jednej strane vieme, aká je odpoveď. Čo viete? No, tak ak není, tak povedzte, to bude zajtra v novinách. Ešte tu nie je tá Romúčka, nie? Nie, človek sa pozrie, zbadá rehoľnú sestru, asi povie, tá je nejak s tým všetkým vysporiadaná, je to v poriadku, má na sebe habit, chodí do kostola, modlí sa, patrí do nejakej, určite nejakej cirkevnej štruktúry, hierarchie. Celé zle, to je len myšlienka, ne? Ktorú rýchlo zavrhnite, ktorú máte v hlavách. Keby som teraz na sebe nemala habit, tak ani neviete, že som reholná sestra. A sedela by som tu vedľa vás a tiež by som sa započúvala, že ako iní ľudia prežívajú vieru. To, že má na sebe človek habit, nejakú kvázi vizitku na čele, neznamená, že sa netrápi a nemá problémy. A je to aj v tom smere viery aj cirkvi. A to si treba uvedomiť. Aj Martin Luther bol augustinián, kňaz, mních, reholník. A tiež mal problém, ktorý vyústil neskôr do reformácie a neskôr do rozdelenia cirkvi. Čiže mať na sebe habit neznamená, že sme od tohto všetkého nejak chránení. Že to je taká samozrejmosť, nie čo strička, hierarchia, je to všetko v poriadku. Takže toto si nesmieme myslieť, ani si to nemyslíte, prosím vás. Keď si čítate, ak ste čítali životopis matky Terezy, tá hovorí o svojom životopise, že viac ako 30 rokov vo svojom živote zažívala temnú noc. To znamená, akákoľvek modlitba, žiadna odpoveď. Akýkoľvek dobrý skutok, žiadna odpoveď. Vo vnútri prázdno. A teraz napriek tomu, dennodenne si plnila svoje povinnosti. To je už tá viera, to je tá nadstavba, ktorá, keď nemáte žiadnu odozvu, idete. Naopak, máte svedcov, ktorí, ako bol páter Pio, ktorý, však od malička som sa rozprával, však som videl Pána Ježiša, však som videl svojho anjela strážneho. No tak vtedy si tak akože pri takom, mňa osobne pri takýchto životopisoch vždycky chytí depresia. Lebo to sú milosti, to sú zvláštne milosti, ktoré dostáva jeden z milióna. Ale nedostane ich každý. A skôr mi je teda bližší aj mne ten problém matky Terezy, ktorá dennodenne splní svoju povinnosť napriek tomu, že vnútorne absolútne nič. A myslím si, že takéto prežívanie viery je dané asi väčšine ľudí. A práve v cirkevných kruhoch dokonca ešte častejšie som sa s tým stretla ako pri laikoch. Že možno práve tým, že tie modlitby sú intenzívnejšie, že častejšie pristupujeme k sviatostiam, že častejšie sme pred tou Eucharistiou, modlíme sa, tak ako keby v určitom veku, ako keď vypne sa vypínač a vy už len chodíte do tej kaplnky a modlíte sa a v podstate každé ráno sa pýtate, a prečo to robím? A stretnem sa s tým naozaj častejšie, o mnoho častejšie u bratov, u sestier, ale to nie je niečo zlé, ne? Proste prišla taká chvíľa, kedy je to možno skúška od Boha, možno nejaký vnútorný problém, cez ktorý nevedia prejsť. A pokračujem ďalej. A niekedy práve v takomto momente, viete, vás niekto vytočí takou otázkou, aj sestričky, vám je tak dobre, vy sa stále usmievate. A vo vás v tom momente, no keby si vedel, koľko vás stojí ten úsmev. Takže to nie je automatická záležitosť. A potom, čo sa týka cirkvi, viera a cirkev. Ja tomu dávam taký, možno katechetický, práve preto, že som naozaj 16 rokov učila v školách, vždy som deťom hovorievala, že čo je cirkev?
No to sme my všetci. Ak si bol pokrstený, si v cirkvi. Si zlý, nadáváš, no tak to je zlá a nadáva cirkev. Si dobrý, no tak to je dobrá cirkev. To nie je o našej hierarchii, to je o nás všetkých. Keď ja poviem nejakú nadávku, tak nadáva cirkev. Takže to je neviem, už by som asi mala skončiť, lebo už som sa trikrát nadýchol, že chce niečo povedať. Ja počúvam práve. Takže aby ste to možno aj vychápali, že to nie je teraz, že moja viera a cirkev je čosi iné. To som ja. To som ja, to si ty, to je tvoje prežívanie. Keď sa ty opieš, tak sa opil jeden zo zástupcov cirkvi. A teraz ako viete, že a to nie je viera. No, viera by to bola, keby ti niekto naviel a ty si dokážeš povedať, tak to nie. Alebo by sa to premenilo tá voda na víno teraz v tomto momente. Aj to spravil Pán Ježiš, aj to bol znak viery. Ale nenechal recept, to len tak naľahčenie. Takže nech sa páči. To sa vraj deje. Že to sa vraj deje, ale vždy. Dneska tie mikrofóny fungujú iba mne. Chcel som trápne vtip o tom premenení povedať, ale no, tak za to zmením, že a ty k tomu svojmu pochybovaniu, respektíve k tej viere, tú hierarchiu potrebuješ? Keď sme cirkev bez nej, tak na čo máme teda tá hierarchia? No čo je hierarchia? Ja hierarchiu vnímam osobne. Nemusí to byť váš názor, ale ničí. To je niekto, kto by mal byť manažer určitého spoločenstva. Takto boli vnímaní aj apoštoli, aj keď sa to nenazvalo. Svätý Peter bol vnímaný ako prvý medzi rovnými. 12 apoštolov chlapí, ktorí sa medzi sebou aj vyhádali, ale keď bolo treba povedať rozhodné slovo, tak to bolo. A ja tak vnímam hierarchiu aj v súčasnosti. To jednoducho to nie je niekto, kto mi prikazuje, rozkazuje, alebo my môžeme mať aj v rámci cirkvi rôzne názory a máme ich, a je to dobré, že ich máme. Keby sme ich nemali, tak neexistuje teologická debata vo svete. Na Slovensku ešte neexistuje, ale vo svete už existuje. A je to dobré. A Svätý Otec, súčasný Svätý Otec, veľmi dobre ho vidíte, že on naozaj nie je niekým, komu potrebujete boskávať čirilice alebo niečo podobné. Ale proste, nechce to povedať v takom technickom smere, že je manažer určitej firmy a má rozhodné slovo. Ale viac menej je to tak, že rozhoduje. Dáva príklad všetkým ostatným, ale keď treba povedať rozhodné slovo, tak ho vtedy hovorí. Ale to isté máte v každej jednej rodine. Poznáte to, ste 4 5 súrodenci, pohádate sa do krvi, príde mama, budne, pestiu, povie takto a takto to bude. Všetci sklopíte hlavy, či súhlasíte, či nesúhlasíte, OK, povedala, bude to tak. Ale toto je potrebné aj v cirkvi. To nemôže byť jednoducho tak, že každý si robíme, čo chceme, a každý si bude čítať to Sväté písmo, akože do šrejda, jeden takým spôsobom, jeden takým spôsobom. Ale jednoducho, aby sa určila nejaká hranica, nejaká linka. A každá provincia, každá časť sveta má tú svoju cirkevnú hierarchiu, ktorá by mala byť tým reprezentantom cirkvi a zároveň niekým, kto povie rozhodné slovo. Ak to tak nie je, že je tam nejaký problém, treba myslieť na týchto ľudí, že sú to určití reprezentanti nás samých. Ak tá reprezentácia hierarchická cirkvi nie je taká, aká by mala byť. To je o nás samých. Oni nie sú nikto vyčlenený mimo nás. Oni sú my sami. Oni sú, no, dobre hovorím, ne? Že sú z nás, jednoducho. A to, čo my prežívame vo svojom živote, oni sú naši reprezentanti.
A pozrite sa, na Slovensku máme to aj v cirkvi hierarchické, ale máme to aj v politike, v parlamente. A nemyslíme si, že by sme sa správali inak, keby sme boli na ich mieste. Tak ja len to. Už som sa zase veľa rozrečnila, ja som hovorila ešte pred hodinou, že ja budem iba samom jej celý čas hovoriť, že áno, je to tak. Áno, je to tak. Ale ja to teraz poteším, ja začnem takým zdávlivým súhlasom, ja tam potom vnesiem ten konflikt. Nie, v prvom rade, tak ako si ty spomínala, veľmi často aj teba, a takto to aplikujú aj na ostatných ľudí, naši spoluobčania, tých, ktorí stretávajú, posudzujú podľa vonkajšieho výzoru. Ja neviem, koľko z vás poznajú Pištu Vandala občianským menom Štefan Chrápat. Je to hudobník, on pracuje v Slovenskom rozhlase v redakcii náboženského vysielania. Hudbu, ktorú hrá, on vyzerá ako viking, veľmi. Má asi 2 metre, asi 120 kg, takú husú, no a už mu redne tá hríba. Takú bradu má. Hrá v metalovej kapele, ktorá ešte v rámci žánru patrí medzi tie extrémnejšie. Má vydavateľstvo, ktoré vydalo napríklad teda mne moju jednu knihu, ktorú som napísal. A keď sa aj my chceli vidieť. To by bolo nádherné, keď to vyšlo do vydavateľstva. No, a keď sa takto na ňo pozriete, tak ešte aj v tej hierarchii metalistov, on je z tých horších, nechceli by ste ho stretnúť. Napriek tomu je to nesmierne dobrý a veľmi, veľmi úprimne vediaci človek. Asi aj niekde možno v prvej trojke takých tých ľudí, ktorých ja poznám, že naozaj majú veľmi úprimný vzťah k Bohu, tak on tam určite je. Čiže podľa tohto sa to súdiť nedá. A naozaj ten diapazón všetkých tých ľudí, ako myslia, ako vyzerajú, ako sa pozerajú na spod, je veľmi rôznorodý a nejak to akože vtesnať do nejakých šablón je veľmi ťažké. Na druhej strane, pokiaľ ide o nejaké osobné prežívanie viery, teraz prichádza ten konflikt. Ja som bol vychovaný som bol vo viere takisto tým, že som bol pokrstený a potom som mal aj prvé sväté prijímanie, ale ja som si cestu nejakú autentickú viere nikdy nenašiel. A z toho hľadiska, akože či verím alebo nie, tak to nakoniec teda vyšlo tak, že človek operuje nejakými či to môžeme nazvať dôkazy, to je úplne operuje s tým, čo má k dispozícii, a mi to vyšlo tak teda, že v Boha neverím. Napriek tomu je to pre mňa veľmi zaujímavý, mňa to zaujíma z toho filozofického a z toho takého akože spoločenského hľadiska. Mňa viera zaujíma nesmierne, zaujíma ma jej história, normálne tá pozícia, ktorú ona v spoločnosti zohráva, to je vec, ktorá veľmi stojí za to, aby to človek normálne spoznal, aby to pochopil, pretože to je veľmi, aj ten mechanizmus, to je veľmi zaujímavé. A najmä, ja musím povedať, že vo svojom živote som mal šťastie na rôznych ľudí, ktorí nejakým spôsobom boli teraz už nielen s vierou, ale aj s cirkvou spojení. Jedno celé veľmi, veľmi krásne leto som prežil v Spišskej Sobote v kostole. Tam je nádherný maličký kostol svätého Juraja, kde je oltár z dielne majstra Pavla. Nádherný kostol. A tam som ja celé leto vlastne v tomto kostole sprevádzal. Veľmi blízko som sa tam, veľmi dobre som sa spoznal s teraz už bývalým pánom farárom Michalom Lipákom. A to bol úžasný človek. Ja som sa vtedy nachádzal v jednej z takých viacerých zložitých životných fáz, ktorý ma aktuálne práve z tej vysokej školy vyhodili, to sa človek tak hľadá a veľmi nevie, čo chce. A my sme sa veľmi, veľmi dlho rozprávali o úplne najrôznejších veciach. A on bol veľmi priamy a veľmi úprimný a naozaj veľmi, veľmi dobrý človek, ktorý absolútne si nekladol nejaké takéto podmienky alebo hranice, alebo absolútne nerozlišoval ľudí. Nikdy som sa nestretol s tým, že by niekomu odmietol pomoc alebo niečo takéto. A takisto v tej Spišskej Sobote, lebo to je v podstate časť Popradu, maličké mestečko, uzavretá komunita. Ja som sa tam prvýkrát v živote dostal do styku s ľuďmi. Hej, také, akože v podstate je to dedina skoro, dalo by sa povedať, naozaj tak tam malá,
ktorí naozaj autenticky tú vieru prežívali. Ja som sa, naozaj som sa do tých s tým nestretol a možno aj tam sa to zrodilo, že ja teda napriek tomu, že sa s tým nestotožňujem, je to niečo, čo by som, nie že chcel pochopiť, lebo však dobre, už tomu rozumiem, ale a mňa to nesmierne zaujíma, akože z toho pohľadu tak zvonku, pretože ľudia, ktorí naozaj tú vieru autenticky prežívajú a aplikujú ju v tom každodennom živote, majú nejakú takú veľmi, majú takú pridanú hodnotu. To sú naozaj veľmi dobrí ľudia. Na druhej strane musím povedať aj to, že máme opačnú skúsenosť s pánom farárom, mojim domácim starom Spokovci, takisto už bývalým. To bolo možno práve v takých tých formatívnych rokoch, ja neviem, hej, povedzme 12-15, keď tak človek akože hľadá tú prvotnú cestu životom, to možno tam boli nejaké také momenty, ktoré ma nakoniec od toho odradili. Ale pokiaľ ide potom ešte o ten vzťah, že viera a cirkev, no ono je to tak, hej. Politiku napríklad. Každý, akože politika existovať musí, lebo tento štát na nejakých základoch existovať musí. To všetci vieme, napriek tomu politikov nikto nemá rád. Lebo to sú presne, to sú tí ľudia, ktorí sú omylní, ktorí robia chyby, ktorí v podstate sú presne takí ako my. My do nich projektujeme svoje očakávania a oni nám to vracajú tými chybami, ktoré sú takisto v podstate naše. No. A takisto je to aj v cirkvi, hej, aj keď mne to samozrejme neprináležím ako vám hodnotiť, ale ne, keďže cirkev je v rámci slovenskej spoločnosti a v akejkoľvek spoločnosti významný, normálne významný hráč jednoducho, to je inštitúcia, ktorá má slovo a ktorá sa vyjadruje spoločenskému dianiu a má na to aj nejaký mandát, bez pochyby, tak to človek tak akože hodnotí, že čo si o tom myslí, no, niektoré veci asi nie sú úplne šťastné, ale dobrým východiskom z toho je to, že zase podľa môjho názoru tú cirkev asi tej viere netreba. Pretože ak je nejaký základ, ktorým sa to dá zhrnúť, tak je to tak, že viera je veľmi intimná a osobná záležitosť a každý človek ju musí nejakým spôsobom svojím vlastným prežívať, pretože to je úprimná vec. To si musí každý nájsť tak, Ako to vyhovuje jemu, každý má asi nejakú svoju formu toho rozhovoru s tým Bohom. A ak si ho nájde, ten spôsob, tak potom je to asi v poriadku. To odpoviem asi ja. No zatiaľ neviem protirečiť, ja čakám, že ľudia sa potom budú pýtať, ako budú protirečiť. No ako poznáme naše publikum na BHD, tak mu bude protirečiť. Tak otázka na teba sám, ktorú by som sa teda ja spýtal, že a keď je to všetko také voľné, že teda, však na tom sa zvolňuje, že teda to viera má byť intimná záležitosť, no ale zase však to nie je, že prečítam si a viem. No a že ako by si teoreticky vôbec si vedel predstaviť, veriť, robiť taký nejaký zložitý, akože komplikovanú vec, bez toho, aby si mal nejakého človeka, ktorý ťa zasadí do kontextu, chápeš? Bez tej autority a potom na teba Hermana, že no ale keď mám tú autoritu nad sebou, tak nevyprázdňuje sa to, alebo teda takto, že podľa mňa to na Slovensku, že tá viera, no jedna vec je, že v sčítaní ľudí ti napíše 4 milióny ľudí, že sú veriaci, no ale nie sú, sorry, nie sú. Ale zapíšu sa tam, lebo možno sú práve pod tom autoritou, tak nerobíš viac zla ako dobrá na Slovensku? Ja tomu rozumiem tak, že normálne človek celý život hľadá. Ja som si už toľkokrát myslel, že už mám aspoň nejaké základné odpovede na otázky, nemám ich vôbec. A človek si tieto otázky, ak sa teda neuspokojí nejak na začiatku, tak si ich kladie stále. A viera je v podstate tiež takým spôsobom hľadania. Nemyslím si, že tam existuje nejaká definitívna odpoveď, to je o neustávom kladení si otázok, o otázky, že človek dobre žije svoj život a potom nejak to akože tie odpovede prenášať zase do toho života, tak to je to stále. A viem si predstaviť, že tú autoritu zhora až tak netreba. Môže sa kľudne človek ocitnúť v nejakej zlomovej situácii, nemusí byť úplne, že
dramaticky zlomov, ale nájde sa v situácii, keď zistí, že to, čo doteraz robil, ho jednoducho nenapĺňa a môže začať hľadať tie odpovede niekde. Alebo tým spôsobom, že hľadáme nejaké naplnenie. Hľadáme to, s čím budeme spokojní. A vtedy sa môže kľudne obrátiť aj k tej viere. A môže to byť iba kvôli tomu pocitu spokojnosti. Ja keď som pred 3 mesiacmi odišiel z tej budovy naproti, kde som pracoval, bolo to nie preto, že by som nemal zaujímavú prácu, alebo že by nebola dobre zaplatená, ale jednoducho preto, lebo sa človek dostane do bodu, keď už ani nejaké kariérne ambície a ani finančná odmena ho jednoducho nenaplňajú a chce začať robiť niečo, čo ho bude baviť viac. Aj napríklad za menej peniazy. No a vtedy úplne inak má poskladané tie hodnoty. Proste chce niečo, čo bude naozaj zaujímavé, čo bude napríklad, akože čo ho nejakým spôsobom naplní. A to je stále to isté. Čiže aj k tej viere, podľa mňa, sa dá dostať rôznymi, naozaj veľmi rôznymi spôsobmi. To môže byť od momentálnych zážitkov až do dlhodobú nejakú duchovnú cestu, v podstate čokoľvek. Zase ja budem teraz chvíľku súhlasiť so Samom a potom zase nie. Chvíľku tým, že viera je plná otázok. A naozaj zastať na ceste znamená dať spiatočku. Čiže rast vo viere znamená ustavične kráčať a ustavične si klásť otázky. No a teraz niečo, s čím Samko nebude súhlasiť a možno prvýva väčšina z vás nebude súhlasiť. Ja som bola na jedných duchovných cvičeniach, kedy som mala ísť odpor na tie duchovné cvičenia. Proste raz do roka mi moje regule prikazujú, povedzme si to tak, že mám ísť na 6-dňové duchovné cvičenia. Ja som vtedy absolútne nebola nastavená, že idem na nejaké duchovné cvičenia, že tam bude môj vzťah s Bohom intenzívnejší. Proste išla som s podporom, že proste tých 6 dní nejako tam prežijem. Ne? Zobrala som si samozrejme nejakú knižku, hačkovanie, že teda už keď nič, tak aspoň knižka, hačkovanie to zachráňa. No a stala sa tam taká vec, boli sme tam taká miešaná komunita, laici, reholní bratia, reholné sestry, kňazi. Bola nás tam zhruba 80 ľudí. Tak prvý deň, ako tak to nejak prežujete, druhý deň už to je lepšie a lepšie. No a na posledný deň sa stala jedna taká situácia, že bola tam s nami jedna pani, ktorá veľmi trpela a nemohla chodiť. Vždy, keď chcela ísť po schodoch, tak jej niekto musel pomáhať, alebo sme ju prenášali, alebo tak. Tak to bolo aj pre nás všetkých ostatných, ktorí sme tam boli také troštičku, že vždy sme museli za ňou čakať, keď sme sa presúvali do jedálenia, alebo keď sme išli na prednášky, tak vždy bol niekto, tak sme si tak určili, že to sa o ňu postará, aby sa mohla dostať z miestnosti do miestnosti. No a posledný deň duchovných cvičení, ako to býva zvykom, tí, ktorí chodívate na duchovné cvičenia, tak bola svätá spoveď. A v rámci tej svätej spovedi, ten kňaz, ktorý túto pani spovedal, dostal také vnuknutie, kedy povedal, že tak ty sa nad ňou pomodli. Kňaz sa nad ňou pomodlil a pani začala chodiť. To nebola facka pre ňu a pre celú rodinu. Pre nás, ktorí sme tam boli, ako ja, ako reholná sestra, kňazi, reholníci, to boli otázky. My sme začali pohybovať. Bola vôbec chorá? Nehrala to tu na nás celý týždeň? A čo som ja horší? A ja mám zdravotné problémy. A ja nič? A zrazu tieto otázky sme si začali dávať veľmi intenzívne. Mne napríklad pomohlo to, že som otvorila Sväté písmo, Lukášovo evanjelium a nanovo som si tie zázraky, ktoré tam ten Pán Ježiš konal, začala čítať. Ja si hovorím, tak do keľu, keď to bolo možné pred 2000 rokmi, tak je to teda možné aj teraz, ale viete, zostane to vo vás. Ja som túto udalosť spracovala naozaj 2-3 mesiace, musím povedať. A potom mi bolo jasné, že prečo som išla na tie duchovné cvičenia. Proste Pán Boh ma musel k niečomu zase priviesť a položiť mne otázku o mojom prežívaní a o mojej dôvere. A zrazu ja som si musela dávať odpovede. Zrazu to už nebolo také, že 6-dňové duchovné cvičenia, rúženček, všetky modlitvičky, breviáre a tak.
ale už tam musel ten vzťah byť úplne na iných základoch, kedy som si ja musela dávať odpovede na mnohé veci. No a tak, že nebolo by to možné napríklad ani toto, keby som neposlúchla svoju predstavenú, že nepoviem, že máme už, že tie šestňové duchovné cvičenia, už sa ti míňa ten rok, už si nebola, hej, a to musím, nie, no, hej, ale treba z mojej strany tá poslušnosť, že teda nakoniec som išla, a nakoniec ja som prišla s takými vecami z tých duchovných cvičení, že moja provinciálna tak ako pozerala na mňa 2 týždne, že čo sa so mnou robí, že človek dostal úplne iný náboj do svojho života a úplne iné prežívanie vie. Tak asi je to. No, áno, ja mám posledné týždeň taký pocit, a to môže byť tiež spôsobené tým, že to príde tak raz na niekoľko rokov k človeku také obdobie, keď normálne bez toho, aby sa nejako rozhodol a bez toho, aby to mohol ovplyvniť, tak mám pocit, že ten jeho život sa mení. A že môže chcieť, nemusí chcieť, to je úplne jedno, ale už nebude taký ako predtým. Ja mám takéto obdobie teraz, je to ťažké. Takže aj alkohol som prestal piť. Strašne to je. No. Ale ja si myslím, že pri takomto hľadaní potom, ja mám taký pocit, lebo to vtedy je taký človek akože trošku tak vníma, viac vníma, čo sa deje, citlivejšie vníma, čo sa deje okolo neho, čo sa deje ľuďom okolo neho, ako sa správajú, taký celý je trošku taký precitlivý z toho. Ja mám posledné mesiace možno aj, ale určite týždeň mám pocit, že ľuďom tak všeobecne chýba pokora trošku. A vlastne, že našou úlohou asi by malo byť to, aby sme boli nejak tak akože čo najlepšími ľudmi, akými môžeme byť a môže to mať rôzne podoby. Ja keďže som pracoval v reklame a aj keď teraz už nepracujem v agentúre, tak v podstate nejakú časť dňa sa tomu vždy venujem, tak robím robím niekoľko takých vecí, ktoré sú absolútne finančne neohodnotené a napriek tomu ich robím rád a v čase, kedy by som mohol robiť niečo by mi naozaj tie peniaze zarábalo, ale robím to preto, lebo je to buď pekné, alebo je to niečo, s čím sa stotožňujem, alebo jednoducho si myslím, že takéto veci robiť treba. A ono asi je aj veľmi dôležité nestratiť nejaký taký ten vrúd, to je ten veľmi náročná úloha, nestratiť vnútorný kompas. Mne sa v podstate stali sa také udalosti, že ja zrazu som mal také obdobie, keď som bol normálne v telke, v novinách, furt všade som bol, o sebe som čítal, otvoril som Smečko, ešte aj tam som sám seba videl a som si tak povedal, ale však ja, že keď si to ráno to sme otvorili, nechcem čítať o sebe, ja si chcem akože čítať o iných ľuďoch, však seba som už dneska videl. No. A to je jednak akože neprirodzená vec, lebo nie je to úplne príjemné. A po druhé, to je taká skúška toho, či vtedy človek akože tak ten vnútorný kompas nestratí. A ja mám jedného kamaráta, s ktorým som dohodnutý, že my sa tak krát za pár mesiacov sa stretávame, včera sme sa do okolnosti stretli, a ja mu hovorím, že ty budeš mať akože pocit, že už som sa, že už úplne som že odišiel niekde, že už nie som tak, ako by som mal byť, tak ty mi to prosím ťa povedz. No, tak včera mi povedal, že zatiaľ je všetko stále v poriadku, ale asi to je ten výstup, že cieľom, dúfam, že na všetkých, ktorí tu sme, je to, že asi naozaj v rámci našich možností všetci chceme byť nejakými dobrými ľuďmi. Ja si úplne nemyslím, že to je vec, ktorá je nejak podmienená vierou v Boha. Ale je to rozhodne niečo, čo tomu dokáže pomôcť a dokáže to človeka priviesť na sítu správ, dokáže to poradiť, keď to potrebuje. To je to, čo aj ty si vlastne teraz povedala, že dokáže to veci, ktoré si asi človek nedokáže úplne racionálne vysvetliť a to je asi aj to, prečo potom ľudia vedia. To už som skoro takú zatváraciu reč, čo chcem tomu myslím. A ja ťa ešte doplním, že tak sa často deti mňa v škole pýtali, že sestrička,
Ježiška, prečo chodíme stále do toho kostola, prečo ako a v piatky na detské sväté omše a tak, a však tie babky, ktoré sú tam, že oni sú také, no, kadejaké, Ježiška, deti nám rozprávali, aké sú, čo všetko po dedine už porozprávali taký. A ja im hovorím, tak som sa to naučila, potom som to aj tým deťom hovorila, ale viete si predstaviť, aké by boli ešte horšie, kedy ja chodím do toho kostola? Tak ako to ma niekedy aj tak, keď sa tak pozriem po Slovensku, tak si tak vždycky poviem, že aký by sme boli ešte možno horší, keby sme do toho kostola nechodili. A pre mňa práve tá hierarchia je v tom, že aj ja môžem vystúpiť k svätej spovedi, aj ja idem na sväté prijímanie, že tiež potrebujem pokračovať a povedať si, bolo tam zo pár chýb a treba ísť od začiatku a na novo. Áno, to ja som minule inak v rámci toho svojho reformatívneho obdobia. Nie si ako Martin Luther. Nie, až ten nie. V rámci neho som napísal asi pred mesiacom článok, ktorý sa volal, že už v Kristových rokoch, tak nejak. Lebo ja som teraz mal 33 rokov. A tam som použil takú, a to už je taká až múdra veta, že znak toho, že zistíte, že naozaj dospievate je to, že si normálne kľudne priznáte svoje chyby, dokážete ich pomenovať a naozaj sa z nich aj poučiť. Nielen tak, že povedať, že ale dobre, toto si zapamätám a o týždeň zase sa ráno zúbite s tým, že ste sa odbili. To nie je poučovanie sa z chyb, ale naozaj, že sa dokážete už s takým relatívnym odstupom pozrieť späť na tú, že akože už keď sa tak predĺžuje tá predchádzajúca cesta životom, no tak sa na ňu tak pozriete a dokážete si povedať, že áno, toto asi som mohol urobiť inak, toto mi celkom nevyšlo, ste s tým v podstate zmierení, hej, už nemáte nejaké, ja neviem, negatívne pocity s tým spojené a skôr si to tak vyhodnotíte, že a čo dokážem urobiť lepšie. A to asi z vás robí takého vyrovnaného človeka. A to som zistil, že do mne už sa teraz stalo normálne. Že... Už si na dobrej ceste. Už som na dobrej ceste. Možno. Lebo mne ešte sa občas stalo, že keď si kúpujem cigarety, tak ma pýtajú občianku, keď som mohol len, to je nesmierne milé, keďže 15 rokov za 18. Ale... To sa stáva, keď si kúpujem listky na vlak, že sa ma spýtajú, že celé. No, to je ešte lepšie. A to si kúpuješ niečo užitočné. Ale už konečne mám teda pocit, že už možno som tak nejak akože dospel, lebo akože cieľom nie je byť dospelý človek v takom, podľa mňa, takom tradičnom zmysle slova, ale skôr tak nejak vnútorne dospieť a vysporiadať sa nejak sám so sebou a nájsť si tú svoju cestu životom a prežiť ho spokojne, to je podľa mňa cieľom. Ja hneď pustím k slovu, len teda režia mi do sluchadla hlási, že začala prvnú polhodina na vaše otázky, takže môžeš, že jednu takú vedu, ktorú ho úplne zabiješ a potom... Ja sa vlastne teším, my sme sa so Slavkom stretli už pred dvoma týždňami a my sme vlastne pochopili, že my sa nemáme o čom hádať. Takže... My teraz sme skôr v takom priateľskom dialogu. Ale to je fajn, lebo... Lebo ono to je v podstate tak, že ak sa aj chceme nejako dohodnúť, a ja si myslím, že vo všeobecnosti platí, že ľudia by mali hľadať cestu k sebe skôr ako od seba, tak tie extrémne stanoviská tú cestu k sebe nenájdu. Tie akože rozdielne môžu byť, lebo my sa napríklad nezhodneme, ale rozumieme si úplne výborne. Treba sa asi snažiť tie stanoviská nejako zbližovať, lebo cieľom je, aby sme spolu vychádzali. Priatelia, tak dajte nejakú konfliktovú otázku, prosím. Môžete sa hlásiť a naša šarmantná asistentka vám donese mikrofón. Ja sa skúsim prihlásiť. Lebo máš mikrofón, ja? Vyzerá, že to funguje, či to som veľmi rád. A vyzerá, že obaja ste začali blogovať, pretože ste mali chuť alebo potrebu niečo povedať ľuďom, ktoré opravde má, ak sa mýli. Má ja zase kvôli, či blog ako médium, ako ho poznáme, je dostačujúci, preto čo chcete povedať, ale musíte predstaviť nejaké médium alebo nejaký spôsob, lepší ako súčasný blog, ktorým by ste chceli alebo boli na tým zdieľali vlastné názory a myšlenky, ktoré píšete do blogu, lebo je to mňa tam jasne najlepšie, že... No asi takto vám odpoviem na to, že povedzte Čajkovskému, aby napísal nejakú dobrú báseň. Nie, napísal Labutie jazera, všetci na to chodíme a obdivujeme senzačnú hudbu. Ja sa neviem inak vyjadriť.
Mne písané slovo vyhovuje. Možno teraz je to blok, možno o 20 rokov technológie nám vymyslia niečo iné, ale ak to bude stále niečo s tým písaným slovom, tak veľmi rada sa do toho dá. Aj keď to bude v nejakej modernejšej veci, neviem. Hej, ale asi je to o tom, že to mi vyhovuje. Písané slovo mne osobne vyhovuje a preto píšem. No, ja tak akože s takým drobným znechutením sledujem, že ten trend sa mení a viac už teraz fungujú fotky s vtipnými popiskami a také tie mémy a toto a pritom tiež ja sa viem pekne vyjadrovať písaným slovom, ja nič iné neviem veľmi. Tak veľmi možností nemám, ale veľmi výrazne sa to uľahčuje, ak sa chcete dostať do bulváru, stačí na to Facebook. Tam, pretože si to tí novinári kľudne zoberú, to aj ja mám s tým takúto skúsenosť. Ale nie, mne to písanie tiež vyhovuje a to je nezávislo od toho, že o čom píšem. Je to presne tá forma, áno, spievať neviem, fotiť ma nebaví. No, ale ja vždy som chcel kapelu zase, to som vždy chcel, len akože na nástroj neviem, spievať neviem, no. Tak asi ja si budem musieť dostať pri tom písaní. Dobrý večer, môj meno je Stanka a ja viem, že sme z tej témy trošku unavení, aby som tak veľmi chcela počuť názor vás, lebo sa aj tak spýtam. Čo sme sa dozvedeli o tejto krajine, vy o sebe a vašich blízkych z tej diskusie na blogu, na Facebooku o referende? A v súvislosti s tým nemôžem, čo si myslíte, že aká je zodpovednosť dobrého blogera vyjadrovať sa k takýmto morálnym, etickým hodnotovým otázkam? Začnem ja. Ja som sa k tejto téme vôbec nevyjadrila na blogu. Napísala som trikrát áno, taký článok a ten hovoril o reholných sľuboch. A bolo zjavné, že ľudia čítajú iba názov, lebo mi pod tým článkom vynadali asi zo 5 ľudí. Že ako si dovolie niečo také vôbec napísať. A naozaj išlo trikrát áno, bolo to 2. februára, máme sviatok všetkých zasvetených, ja som napísala článok o tom, reholníci hovoria áno, o slušnosti, chudobe a čistote. No a proste ľudia mi vynadali za to, že čo som si dovolila povedať trikrát áno. Tak mne to hovorí jedno, že keď sa vyčíta deťom na základných školách, že nevedia čítať s porozumením, tak som prišla na to, že ani dospelí nevedia čítať s porozumením. Áno. Všeobecný záver z reperta je, že s ľuďmi je ťažko, ale nie, napriek tomu, že ja som sa reperta nezúčastnil, asi som to aj na to, že dal som to najavo, aj keď ono to prešlo nejakým vývojom, hej, ten názor, pretože dobre, názor môžeme mať akýkoľvek, potom je otázka, že ako vyzerá tá spoločenská diskusia. A tá spoločenská diskusia nevyzerala veľmi dobre. Určite nám to ukázalo, referendum nám ukázalo práve tie nedostatky v tejto oblasti. Pretože to je to, čo som povedal. Názory môžeme mať rôzne, to je úplne normálne, veď akože z nejakej konfrontácie tých názorov, tam ako sa obrusujú tie hrany, tak z toho nejakým spôsobom vyplýva spoločenský pokrok. Nikdy sa nestretli všetci ľudia a nesúhlasili všetci s jedným riešením. To je normálne. Ale pokiaľ ide o tú formu tej diskusie, Tam sú ešte na Slovensku veľmi, veľmi veľké nedostatky. A to teraz nemyslím žiadnu z tých dvoch strán konkrétne. Myslím celé to všetko, ako to vyzeralo. Tak to sme sa určite naučili, na tom treba pracovať, ale to tiež to je vec, ktorá sa jednoducho kultivuje veľmi dlho. A ja už potom, myslím si, že asi presne jedným článkom som sa k tejto téme vyjadril a ten bol skôr taký, že som tam v podstate rozpísal to, čo som teraz povedal. Že našou povinnosťou je rozumieť si a že musíme okrem iného mysleť aj na to, že nastane nejaká doba po referende a my tu stále budeme takto žiť, ako sme žili v sobotu, tak budeme žiť aj v pondelok, iba budeme medzi týmto referendum. Z čoho vyplýva, že my si musíme rozumieť. No, ale tam sa presne stala tá úžasná vec, keďže s ľuďmi je ťažko, narazil som na nepochopenie z obi dvoch strán. Pretože jedna strana, teda tá, ktorú ja som svojou neúčasťou v podstate som deklaroval, že ju asi podporujem, tak tej sa zdalo, že som to napísal akože málo nejak na ich podporu. A tá druhá strana, tá zase mala pocit, že aj tak som im dal dosť dôvodov na to, aby som ho nesúhlasil.
pričom akože ten článok bol v zásade v presnom strede. No. Tak by som sa spýtal, že prečo hovoríte o dvoch stranách? No, pretože tam bola... Prečo sa vlastne akože slovenská spoločnosť rozdelila na dve strany? Pretože tam bola binárna odpoveď na to referendum. Tam bola áno alebo nie. To nie sú parlamentné voľby. Preto asi tá ďaliaca línia bola dostatočne jasná. Myslím si, že aj výsledky ukázali, že naozaj tí, ktorí sa zúčastnili, tak dávali trikrát áno, tí, ktorí sa neúčastnili, dávali de facto trikrát nie, tak nevidím tam žiadnu stranu medzi tým. No ale potom to referendum nemalo význam. To ja neviem. Ja som ho neinicioval. To je už trošku iná debata. Ale akože bolo to veľký prieskum verejnej mienky, to určite. A respektíve toho, do akej miery, čo oslovuje ľudí a čo ich nutí, aby svoj názor aj dali najavo, toto asi teda nebolo celkom, nebola táto téma. Vlastne celé referendum, a môžem stále odpovedať, bolo ukážkou toho, aký sme, ako dokážeme prijať jeden druhého, ako si dokážeme vzájomne odpovedať, ako dokážeme vzájomne argumentovať. Lebo dávať argumentáciu vždy v negatívnom smere pre mňa bolo čosi zlé. Že obidve strany, aj keď sa k tomu chceme vyhnúť, že obidve tie strany argumentovali vždy v negatívnom. A napríklad mňa to osobne urážalo, že prečo všetci do mňa dávajú niečo negatívne. Ja som týždeň pred referendom povedala, a teraz to nie je reklama na žiaden výrobok, ale som povedala, že celá spoločnosť by mala dostať jeden lexaurín pred referendom, aby sa konečne ľudia na seba začali usmievať. Áno, to... Prepáč, to bol základný pocit. Akože... tie nesmierne, nekonečné, nič neriešiace, nikam nevedúce diskusie, ktoré ľudia o to dokázali viesť. A tie priateľstva, ktoré, ale akože nebavíme sa teraz o Facebooku, bavíme sa o reálnom živote a o ľuďoch, ktorí v reálnom živote sú priateľmi a kvôli tomuto nimi prestaneš. Tak to už akože v tom mojom ideálnom svete, kde sa ľudia správajú aspoň trošku normálne, tak to už bolo za jeho hranicami, pretože my si naozaj môžeme myslieť hocičo, ale buď toto priateľstvo vydrží, alebo to nemá takú cenu, alebo ja neviem. A tá výhrdka, do ktorej to išlo vo finále, to už bolo veľmi, veľmi zvláštne, naozaj. No Hermana, aký sme teda my, teda priznávam, že aj ja som bol na referende, a že aký sme my, ktorí sme teda hlasovali trikrát a podľa teba? Ja to teraz neberiem, že kto ako hlasoval, vôbec to tak ani nechcem dodať do tejto roviny. Ja som tiež bola na referende. Ale ide o to, ako sme viedli tú komunikáciu. Mne sa zdala celá tá komunikácia úplne zlá. Z každej strany. Ako keď ma chce niekto presvedčiť o živote, nech ma presvedčí pozitívnou formou, nie negatívnou. A ja som musela vypínať všetky reklamy a všetky médiá, ja som si osvedomie zhodnotila, že prečo áno, ale nemohla som sa dívať, skutočne nemohla som sa dívať a nemohla som o tom ani diskutovať, lebo, prepáčte, a teraz tu vidím, že tu máme už dvoch kňazov, aby v katedrále zaznelo, že svinky, prasiatka a podobne, ono to tiež hovorí o nejakej kultúre. To by nemalo byť, lebo ten človek, ktorý to podal, ja si ho vážim pre tú robotu, ktorú robí a robí ju perfektne a super a na Slovensku nemá konkurenciu v tej robote, ktorú robí. Ale nesmie to povedať z miesta, z ktorého má hovoriť miestny biskup, ktorý sa skryl vlastne za tohto človeka a to mi bolo nesmierne ľúto. A bolo to negatívne a bolo to zlé. A dodnes tieto veci, ja si myslím, že ja som nevidela jednu pozitívnu reklamu pred referendum. A z tohto mi bolo smutno. A keď budete robiť niekto niekedy reklamy, tak ich robte pozitívne, nie negatívne. Dobre. Samo už nieko to teď. Nie, vyrobím ti nejakú peknú reklamu potom, keď budem mať.
To tak to som vyskúšal, priateľe. Ale nie, ja si myslím presne to, že potom už ako si sa absolútne zabudlo na to, že je nejaká jedna strana sporu, ktorá vysiela nejaké myšlienky, signály, vyjadruje sa a úplne sa zabudlo na to, že niekto to, akože, že niekto to aj prijíma, že niekoho sa to bytostne dotýka. A absolútne sa na to prestal brať ohľad, ono to v zásade bolo veľmi sebecké. Každý si všímal to svoje a vôbec nebral ohľad na to, že môže niekomu ublížiť. Ja som zaregistroval aj negatívne vyjadrenia, aj vulgárne vyjadrenia na adresu veriacich ľudí, ktorých takisto všetkých hodili do jedného vreca, všetci mali jasno v tom, že ako tí ľudia vyzerajú, čo si myslia a tak ďalej. A to je nepripustná vec. Poprvé preto, lebo je nepravdivá, akože za hranicu generalizácie by sme sa v prvom rade mohli v nejakej verejnej diskusii dostať. A po druhé naozaj tomu človeku to ublíži. Pretože to útočí na v podstate na nejaké jadro, ktoré on má v sebe, na nejakého základné, na nejakého akože základný hodnotový systém, na toto útočí aj na jednej, aj na druhej strane. A to tí ľudia, ktorí viedli tú kampaň, to absolútne zabudli. Úplne prestali brať ohľad na to, že tí protivníci sú síce názoroví oponenti, ale to nie sú nepriatelia, to nie je vojna. To tak vyšlo z toho referenta. Dovolíte, aby som ešte, keď hovoríte o tých referendách, tak hovorím... Môžete skúsiť predstaviť aj dáť na mikrofón. Ja sa volám Pavel Košta. Robím na daňovom úrade. A záleží to tak, sa tak má ohľadom toho referenda, že to referendum malo zásadné tri otázky, ale k tomu referendu iba tí ľudia, ktorí odpovedali, sa vyjadrili. Tí, ktorí neodpovedali, alebo sa nezúčastnili, áno, tak tí vôbec neukázali, že vedia na spoločnosť, ako prinášať nejaké hodnoty, mať nejaký názor, mať nejaké stanovisko. Lebo všetko toto, čo rozprávame teraz, alebo čo píšete v novinách, alebo kdekade, to je podľa môjho názoru v živote. Len na to, aby sme sa niečím zaoberali. Ale to vôbec nemusíme žiť. Neviem, či ma rozumiete, ale ja rozumiem, že jednoducho, toto všetko, čo čítame, čo vnímame, áno, to nás ovplyvňuje. Ale máme vlastné životy, máme vlastné hodnoty a tie vlastné hodnoty a vlastné životy musíme ponúkať druhým ľuďom. A toto, myslím si, že či na televízii, či v televízii, či v rozhlase, či hoci ako v inom časopise, jednoducho, to je druhoradé. Podľa môjho názoru, pre môj život to môže byť obohatením, ale ani nemusí. Áno, lečo každý má návykor, samozrejme, že čo musel. Tak tá otázka, že tak či si nemali na to referendu a tam sa vyjadriť, to sa chcel vám spýtať. Ja si s vami dovolím nesúhlasiť, ja si myslím, že aj ten, kto sa na referendu nezúčastnil, tak významná časť tých ľudí, ktorí sa nezúčastnili, tým vyjadrili svoj názor, vrátane mňa. A aký názor máte? Ďakujeme, môžeme to potom ešte doriešiť po diskusii a Michal má otázku. Ale tu svoju sa nepýtaj, to som sa chcel na záver spýtať. Ja som ti poslal asi otázku, že ja myslím. To si bol ty? Tak nepýtaj sa. Okay. Mám ešte jednu, tak si opýtať. Ja, sa podiakať, môj meno je Michal, študujem žurnalistiku a chcem sa vám predekovať, že ste zdieľali s nami nejaké vaše osobné veci. Ja si vám vážim, že dalo pokiaľ s vlastnou kožou na to, píšite od vašich názorov. Spravodajca opíše nejakú udalosť, čo najprofesionálnejšie, aby píšte o vaši názor. Ďakujem za to. A sám spomenul, že sa ti zdá, že chýba v tvojom okolí poslanie pokora. A jeden z takých možno neúplných definícií pokory je, že to je pravda o sebe. Tak ja by som vás chcel vyzvať, ja z vás troch, čítam asi najviac Dominika Hermana a jeho blog. Som pochopila, prečo mám tých 4000 čítaní stále dookola každý deň. Ideš, no? To sme nemali dohodnuté. Ale tá moja otázka spočíva v tom, že
keby ste vy mali povedať o sebe, v čom spočíva originalita toho, o čom píšete, prečo by som mal z tých stoviek blogerov a portálov a článkov a médií pravidelne čítať práve vás, tak v čom si vy myslíte, že ste originálni? Ďakujem. Ideme? No, ja súhlasím s tým, čo povedala aj Hermana, že tak ako ona a ja dosť často opisujem také tie bežné banality života. A to nie je to ľahká vec, akože o banalitách sa dá písať, ale aby to nevyznelo zároveň aj triviálne a naivne a zbytočne, tak nie je to ľahké. No, tak to sa mi občas tak podarí, to sa oplatí prečítať. Ale... nie, mňa úplne vážne ma rozhodne najviac baví písať o cestovaní a potom ešte, lebo ja strašne veľa čítam, ja mám málo koničkov a jedným z nich je čítanie a vždy, keď napíšem, teda keď prečítam nejakú zaujímavú knihu, tak ja sa snažím o tom napísať článok a môže to byť kniha, ktorá je 30 rokov stará, alebo ju dokopy nikto nečítal, to je úplne jedno. A myslím si, že tak sa mi občas darí, akože nejaké aj ľudia to čítajú, aj ma v tom chvália za to, že sa k tým knihám dostali, tak to je možno taký ten môj minimálny prínos pre ostatných ľudí, lebo ja si úprimne nemyslím, že tie články, ktoré sa vyjadrujú ku nejakým spoločenským témam, že sú nejakým prínosom. Nie. Určite, to je také recyklovanie vždycky témy, to vždy každý z rôznych pohľadov o tom napíše, všetko sa to trikrát premelie, tak ako to napíšem ja, to zase niekto ďalší napíše presne rovnako, možno trošku lepšie, možno trošku horšie. To sú také, to je skôr ten výsledok tej akože možno psychohygieny alebo toho vnútorného tlaku, ktorý na nej človek akože pociťuje. Ale to nie sú články s nejakou veľmi pridanou hodnotou. Tie o tých knihách a o tom cestovaní, to akože stojí za to. Napríklad, keď sme prešli Albánsko a idete 120 po diaľnici a zrazu proti smeru úplne suverénne si akože kráča osol, hej. Tak o tom sa podľa mňa oplatí napísať, aký sa človek prečíta, tak normálne akože je obohatený o niečo, čo by asi bežne nezažil. Tak preto. Ja stále nechápam, prečo ľudia čítajú môj blog. Nepochopila som to za 10 rokov. Ja som začala písať, lebo vlastne, čo som mala robiť, keď mi to všetko pripravili. Zapnúť počítač, áno. Zapnúť počítač. A naozaj som písala tie zážitky zo školy. Dnes už niekoľko rokov neučím v školstve, ale napriek tomu stretávam vždy zaujímavých ľudí a vždy je o niečo sa podeliť. Ak si pozriete moje články, zväčša nie sú o veriacich ľuďoch, o viere Boha, o modlitbe, ale zväčša sú o tom, že niekoho stretnete na ulici a čo za tým a nasledovalo, tak to sú zväčša tie moje príbehy. Tak si to pozrite, no, prečítajte, uvidíte, že koho všetkého som stretla. Ja tiež rada cestujem, ale ja iba po Slovensku, lebo viacej ma nepustili moji predstavení. Ale je zaujímavé, keď idete takým vláčikom, že si pozriete zlý smer a idete z Bratislavy do Prešova a trvá to 7,5 hodiny tým vlakom a koho všetkého stretnete a za akými príbehmi. Ja, a teraz to nechcem akože teraz byť zlá na vás ani na seba, ale žiaľ niekedy ja to tak cítim, že Bratislava a Slovensko. Aj keď nechcem to hrať do tejto roviny, ale naozaj ľudia mimo tej intelektuálnej Bratislavy žijú s inými problémami. Ako prednedávam, keď som stretla ženu, ktorá išla z jednej väznice do druhej, lebo v jednej mala syna, v druhej dceru a prisadla si vo vlaku a len tak, že a sestrička, pomodlite sa. Tak vyťahli sme ruženec a pomodlili sme sa spolu jeden desiatok. A teraz, viete, niekedy nemáte tým ľuďom ani čo povedať, keď vás asi tu takýmito príbehmi. Oni nerozmýšľajú o tom, že kto si to prečíta a bude to mať ohromnú čítanosť. Ja si pamätám, som napísala jeden článok o hospici. Moje spolusestry sa starajú o zomierajúcich ľudí v hospici v Trenčíne. Keď som napísala ten článok o tom, že si vážim tie sestry, lebo ja by som nedokázala sa dennodenne starať o zomierajúcich, tak tam sa strhla taká diskusia a ten článok bol taký čítaný, že asi už keď išla 8. strana diskusie, tak som si povedala, že
ako dobrá diskusia asi o hospicoch písať nemôže, lebo na Slovensku to je asi zlá téma. A to som nepísala o politike, len o tom, že nejakí ľudia zomierajú a niekto sa o nich stará. A stalo sa to veľmi čítanou témou a zrazu chodili novinári za spolusestrami do hospicu a pýtali sa, že ako to tam funguje a prečo to takto funguje a prečo je to hospic rodinného typu a prečo tam môže byť celá rodina pri tom zomierajúcom. A stále si kladli dookola tie isté otázky, čo už by potom spolusestri škaredo na mňa pozerali. Nechcem povedať, že by nadali, ale škaredo na mňa pozerali, že som vôbec o nich písala, že teraz musia stále dookola riešiť novinárov. Ale pritom ja som zažila to ale, ktoré, hej, že stretnete ten príbeh toho človeka. A tak to sú tie moje články, o tom sú, že stretnem človeka a ako žije. Byť moderátorom je výhoda, lebo keď je čas na poslednú otázku, tak to môžete položiť vy. A ja to teda využijem, potom niektoré budú to ďalšie otázky, môžete. Vraj samo sa nepomáha, neviem, ako cestrne to máte okolstavné. No, ale... Tak my so sme si povedali, že majstrovstvá sveta začínajú prvého, tak máme čas dovtedy. Takže potom ďalšie otázky môžete na nich. No a moja obligátna otázka, vždy, keď tu niekto z kolegia moderuje nejakú diskusiu, alebo si na nejakej zúčastní, tak záverečná otázka býva, že všetko priateľi asi ste šťastní. Áno, snažím sa byť. Ale takže čo si to hovorí, že život nie je jednoduchý. No, tak niekedy sú lepšie situácie, niekedy sú horšie. A asi je dôležité sa nevzdať. Tak to by som to diplomaticky povedal. Že áno, súhlasím so samou. Netreba sa vzdávať o šťastie, boji o šťastie, ale to väčšie šťastie nás čaká až nie. Ale ono si treba akože uvedomiť, že netreba čakať akože to úžasné veľké šťastie, proste život nie je jednoduchý. Niektoré veci idú, niektoré nejdu, potom sa to prehodí, toto je dobre, toto je zlá a tak ďalej. Treba sa tešiť z tých dobrých vecí, s čím človek môže nejako pomôcť, vyriešiť, posunúť to, tak to áno, sú veci, s ktorými nemôžu robiť absolútne nič. S tými môže akurát sa tak zmieriť. No, a tak to filozoficky by som to. Ja som sa len tak nadýchla, ako sporadicky, že sa zvyknem nadýchovať. Ale byť šťastný je to o tom, že naozaj bojujeme. Bojujeme o to, aby sme žili šťastne, lebo bez boja by sme boli mŕtvoli. A bojovať znamená ísť a kráčať cestou do neba. Ja vám stále myslím, že ja skočím do reči, ale keď neviem všetci, tak napadne to živá minútka. Ja ešte nadviažem na ten hospic. Pretože keď je napríklad človeku ťažko, tak si môže vždy brať nejaký ako taký referenčný bod ľudí, ktorí buď sa majú ešte oveľa horšie, aj takí sú, alebo robia naozaj nejakú ťažkú prácu. A to v tom hospici je konkrétne takéto a ja som mal s tým skúsenosť síce iba pracovnú, ale to mi úplne stačilo, keď som ešte pracoval v reklamnej agentúre, tak my sme občas robili také tieto, sa volá, že pro bono projekty. To znamená, že si nájdete klienta, ktorý nemá veľmi, respektíve vás osloví klient, ktorý nemá veľmi peniaze na produkciu a takéto veci a vy mu vymyslíte reklamu, ktorá nie je veľmi drahá a je zároveň pekná. A nie je to veľmi teda honorovaná práca a sú takíto klienti ako rôzne nadácie a takéto. A my sme v rámci toho sa dostali ku práci pre reklamu, pre hospic. A bolo to vlastne pred Vianocami minulého roku, neokrem iného pred Vianocami je aj najviac práce, ale ešte sme pri tom riešili toto. No a vlastne práca na takomto niečom, na akomkoľvek niečom reklamnom vyzerá tak, že dostanete akože napísaný nejaký brief, kde je napísané, čo máte urobiť, čo sú nejaké akože charakteristické črty a takéto. A vy potom si normálne sadnete a dve hodiny alebo koľko na tým sústredene rozmýšľate, ak si to predstavíte ako nejakú guru, tak vy ju otáčate a hľadáte, ako nejako do nej preniknúť. Proste spôsob, že čo viem o tom povedať, ako to môže byť zaujímavé tak. A dve hodiny rozmýšľať nad smrťou a nad umírajúcimi ľuďmi, bolo to bolo nesmierne, to bolo najhoršie, čo ja som v tej reklame zažil.
pretože veľmi ľudí rozmýšľať nad metaforou smrti, to je strašná vec. A to ešte som sa ani absolútne nepriblížil k tomu, čo tam tie panie, ktoré tam pracujú, čo tam každý deň zažívajú. Tak keď má človek ťažké životné situácie, tak si asi môže povedať, že ešte to môže byť veľa horšie. Sestra Hermana, Samobárec, ďakujeme pekne.